Dobrý deň, moje meno je Miroslav Čiernik, som IT a projektový manažér v spoločnosti System Group, ktorá je dodávateľom automatických vertikálnych skladov Modula. Tento týždeň sme prišli odprezentovať na konferenciu Tech Days organizovanú spoločnosťou PointX. Naše riešenia a novinky zo sveta automatických vertikálnych skladov, a to konkrétne novinku predstavenú tento rok na Logimate v Stuttgarte Modula Flexibox. Je to sklad určený na skladovanie KLT boxov alebo europrepraviek, inak povedané, s vysokou efektívnosťou a zároveň s veľkou kapacitou, s vysokou kapacitou na maximálnu možnú výšku využiteľnú skladu. Výhody automatických vertikálnych skladov ako takých sú samozrejme to, že dokážeme materiál ukladať na maximálnu výšku budovy, ale so zachovaním prístupu vlastne z tej 0. úrovne, čiže z podlahy, kde operátor môže prísť k tomu stroju a vyskladniť si materiál, ktorý potrebuje. Pri novom riešení modula Flexibox sú tieto výhody zachované s tým, že vertikálny sklad dodáva už konkrétne bedničky, čiže pri tom najširšom stroji sme schopní operátorovi alebo pikerovi vychystať 9 bedničiek a z každej jednej bedničky pikuje. Týmto veľmi zvyšujeme efektivitu a výkon toho skladu a sme schopní na každý jeden stroj dosiahnuť až 180, minimálne 180 pikov na jeden stroj. V zásade, keď tých strojov je viacej, samozrejme, aby bola čím väčšia kapacita, tak túto výkonnosť násobíme.